Tak, už sme tu. Dúfam, že nemeškáme na hodinu. Dobré ráno. Dobré ráno. Kam si sadneme? Mohli by sme sem. Dobre. Inak, Sisi, ja som ti niečo nepovedala. A čo také? Že moja mama je naša učiteľka. Čože? To ti neverím. Naozaj, je to moja mama. Naša učiteľka je aj moja mama. No jasné, Elizabeth. Však včera, keď sme sa malovali, tak tam prišla. A ani nevedela, aké máš meno. Tak ako by mohla byť tvoja mama. Ona sa len tak tvárila, že nevedela moje meno. Pretože mi povedala, že nemal by o tom nikto vedieť, že som jej dcéra. Pretože teraz som vraj jej žiačka a nie dcéra. Tak by o tom nikto nemal vedieť, tak sa tvárila, že ma ani nepozná. Dobré ráno, študenti. Mami? No už im to prezrať, že si moja mama. Elizabeth, nevravela som ti, že im o tom nemáš hovoriť? Pretože teraz si moja žiačka, nie mama, takže ma neoslovuj mama, áno? Elizabeth sa asi len potrebovala pochváliť, že mám mamu za učiteľku. Sisi, dávaj pozor na to, čo hovoríš. No dobre, žiaci. Mňa už asi poznáte, takže môžeme začať hodinu. A Elizabeth, oslovuj ma pani učiteľka a nie mama. Jasné? Jasné, mami. No, ako prvé vám rozdám také knihy, ktoré si každý z vás prečíta úplne celé. Je to povinná literatúra. Takéto veci sú vždy také nudné. Presne tak. A žiadne odvrávanie, áno? Tu vám to rozdám. Každý budete mať jednu knihu a túto hodinu si to budete všetci čítať. A o čom je to vlastne? Prečítaj a uvidíš. Budem sa vás potom pýtať otázky, že o čom to bolo. Ale táto kniha má 300 strán. Však to neprečítate dneska, to budeme na každej hodine čítať. Táto škola je strašne nudná, mami. Elizabeth, prestaň mi už hovoriť mami, jasné? Inak ti dám poznámku. Nemôže mi dať, hádam, poznámku vlastná mama. Ale môže. No, čítajte. Budete mať z toho za týždeň písomku. Čože za týždeň? To všetkých tých 300 strán sa mám za týždeň naučiť? Áno, však ste princezné, hádam, to zvládnete. No tak to už, aby sme začali čítať. Presne tak, takže bude ticho a čítajte. Ty prečo nemáš otvorenú knihu? Prepáčte. Tak. A budem pozerať, či čítate. Nikto si tu ani nešepne. Táto kniha je taká nudná, Elizabeth. Však si úplne ma to nebaví čítať a nechápem, o čom to je. Na akej si strane? Ja som na prvej strane. A ja som na prvej strane, vôbec sa mi to nechce čítať. Elizabeth, si, nerozprávame sa, áno? Už som to raz opakovala. Jasné, mami. A nehovor mi mami. No, tak to nám zazvonilo. Môžete mať prestávku. A po prestávke budeme znova čítať. Čože? To nemyslíte vážne? Mami, toto čo je za školu, že celý deň budeme len čítať? Poprvé, prestaň mi hovoriť mami. A po druhé, máme dneska 2 hodiny literatúry. Zvykajte si na to. Princezné sa tiež musia vedieť správať, vieš? Nie je to všetko len o šatoch. A tak. A čo budeme mať po ďalšej literatúre? Tam sa budeme učiť správať ako správne princezné a princovia. No aspoň niečo. Môžeme to zatiaľ cez prestávku odložiť.
pokiaľ ste prečítali? Ja som prečítala po 5. stranu. Fúha, ja som ešte len na prvej. Len na prvej. A ty, Rony? Ja som na 20. Čože na 20. Ty sa máš, ty to už za chvíľu máš aj prečítané. No, 300 strán asi ťažko. Mne sa na to vôbec nedá sústrediť. Ja potom nechápem ani, čo tam píšu poriadne. Ani ja tomu moc nerozumiem. Je to text o láske. Čože o láske? Ale však tam sa nič o láske nepísalo. To preto, že autor to tam vždy dáva obrazne. Ani ja som tých prvých 10 strán moc nerozumela, ale potom už, ak sa dostanete ďalej, už to dáva trochu aj zmysel. Fú, ja nechcem mať z tohto písomku. Ani ja. Dobre, máme tu ďalšiu hodinu čítania. Taká krátka prestávka. To je strašné, však Izabela. Pomýlila si moje mena, som Elizabeth, áno? Ach joj. Výborne, máte znova prestávku. Knižky si každý zoberiete na svoju izbu, áno? To bude už vaša knižka. Na budúcu hodinu literatúry si ju znova prinesiete. Jasné, pani učiteľka. Takto, sem si to odložme. Rony, dokoľko si prečítala? Ja som bola na 50. strane. Wow, Rony, ty si aká dobrá v čítaní. No, to je pravda. Ja veľa čítam knihy. Mňa to baví. Tak, máme zase hodinu. Teraz to aspoň bude lepšie. Budeme sa učiť, ako sa správajú princezné, aké aj sme. Presne tak, Sisi. Takže, ako prvé na tejto hodine, toto je naša prvá hodina, takže vám len vysvetlím čo a ako a začneme prvú tému. Takže táto hodina je o tom, že sa budeme učiť, ako byť správny princ a princezná. A ako prvé začneme našou prvou lekciou, čož bude poprvé obliekanie. Dobre, už sa mi to tam nezmestilo, ale chápete, čo vám tu chcem povedať. Takže obliekanie. Každý princ, keď ide von, si musí dať oblek. Čo znamená pekne kravata, ešte nejaké sako. Hej, chápeme sa. A teraz, dievčatá, oni musia mať vždy krásne šaty. Žiadne dievča nemôže výjsť von bez šiat, jasné? Toto vie úplne každý. No, myslela som si, že túto lekciu vie každý, lenže ako vieme, tieto 3 princezné asi nevedeli, ako sa majú obliecť včera, takže vám to asi treba zopakovať. Prepáčte nám to. Však jasné, ja som vám to už asi aj prepáčila, ale naozaj som to nepochopila. No. No, výborne, máme už aj koniec tejto hodiny. To boli všetky hodiny v dnešnom dni, takže môžete ísť na izbu a potom bude obed. To je super, že sme mali len 3 hodiny. Aha.